dobrý den, vítejte u televizních obrazovek. Právě startuje další díl pořadu Host dne, ve kterém uvítám Antonín Mačínkovou, autorku 28denního stravovacího programu. Dobrý den. Vítejte u nás ve studiu. Jsem ráda, že vás tady můžeme uvítat. Děkuji pěkně. Možná na začátek by zajímalo nejen mě, ale i naše diváky, jak jste vlastně nebo kdy jste se rozhodla přejít na jiný způsob stravování a na jiný způsob života de facto? No, bolo to v dobe, keď som mala jeden zdravotný problém a nebola som veľmi spokojná s tým, ako sa starali o mňa lekári. A vtedy som si povedala, že nemôžem obviňovať ani genetiku, ani spoločnosť za tento môj stav a jednoducho tú zodpovednosť musím prevziať sama za seba a začala som robiť veci inak, ako som ich robila dovtedy. Můžete uvést alespoň jeden příklad, to, co jste dělala špatně a už byste to nikdy neudělala a nevrátila se k tomu? Určite to súviselo s výberom stravy a ja som mala taký problém, že teda mi zlyhal horný lymfatický systém a opuchala som takým spôsobom, že teda pomaly som nevidela na oči. Trapezy sa mi dotýkali ušných lalokov. No a vtedy som sa dostala k určitému spôsobu stravovania a povedala som si, že teda nechcem do nekonečna, teda do konca života ostať na liekoch a mám ešte jednu možnosť. Človek má stále minimálne dve možnosti, takže vyskúšam tento spôsob stravovania, o ktorom som čítala. Rok som sa striktne teda dodržiavala tohto programu. No a po tom roku som zistila, že teda cítim sa fantasticky. Pri krvných skúškach zistili, že teda opýtali sa ma, že či nemám vymenenú krv. No a odvtedy som začala ja sama meniť tieto stravovacie návyky a zostavila som taký univerzálny stravovací program. A na čem je vlastně ta vaše metoda stravování založena? No, nič nové to nie je, len som logicky pospájala určité veci, ktoré vo svete fungovali a spojila som delenú stravu s krvnými skupinami. A delenú stravu nevymyslela žiadna momentálne žijúca osoba. O tej hovoril už Hippokrates, ktorý vravel, že ak sa chce človek dožiť vysokého veku pri plnej kondícii, tak by vlastne v rámci jedného jedla nemal kombinovať bielkoviny a sacharidy. Nie v rámci jedného dňa. A naozaj človek je dostatočne zásobený živinami a dostatočne vitálny, je zdravý a nemá problémy s nadváhou. Je prokázané a dokonce i vám se lidé na vašich webových stránkách, které jsou velmi živé, svěřují, že po vámi doporučené stravě daleko mají více energie, zlepšil se jim krevní oběh, dokonce i například menstruační cyklus se upravil. Je to tak? Je to tak a dokonca páry, ktoré nemohli mať detičky, tak vlastne otehotneli a je to z úplne logického dôvodu. Predstavte si taký klasický nedeľný obed, keď si dáte polievku s cestovinou, s mäskom, druhé jedlo zemiakový šalát, rezeň a na to ešte si dáte nejaký koláč. Ako by ste sa cítili? Človek je unavený, potrebuje si dať takzvanú dvacku. Práve preto, lebo celá energia, ktorá by vlastne mala slúžiť na to, aby bol človek vitálny, je potrebná na pretravenie toho, čo ste dali do žalúdka. Čiže pri tomto odľahčenom spôsobe stravovania vlastne tá energia ostáva tam, kde má ostať. To znamená, ostáva tá vitálna energia. Kolik bychom měli vypít podle vás? Určite pitný režim aj z toho dôvodu, že teda 80%, zhruba teda 80% nás samotných je voda. No a záleží to od váhy, od kilogramov, preto lebo človek, ktorý má 50 kg, ja si myslím, že okolo tých 2 litrov a následne je potrebné zvýšovať to radovo s rastúcimi kilami. Čiže taký 90-kilový človek, keď sa chce teda nejakým spôsobom dať do poriadku a chce si to telo prečistiť, tak až tie 4 litre a nie je to problém teda absolútne. A 4 litry vody nebo jakýchkoliv tekutín? Vyjma alkohol určite. 4 litre vody, preto lebo voda obsahuje minerály a v podstate tým, že
pijete, ja neviem, rôzne čaje a bylinkové čaje. Ja hovorím, že bylinkové čaje to je vlastne prírodná lekáreň a nemali by sa piť len tak, keď si spomeniete, že teraz máte, ja neviem, doma harmanček, tak ho budete piť. Naozaj je dôležité, aby ste aj tie bylinky vedeli piť, kedy máte daný čaj vypiť. A preto hovorím, ak človek nevie, aký má problém, tak tá čistá voda je najlepšia, najchutnejšia. A ja doporučujem pri tých 28 dňoch, aby ľudia pili čo najteplejšiu a prevarenú vodu. To podotýkam preto, lebo ak môžem teda, stala sa mi taká veselá príhoda, že pani mi písala, že teda má veľké krče po, ja neviem, 2 týždňoch tohto stravovania, že nevie kvôli čomu. Tak sme testovali, sondovali sme, že čo robila a čo nerobila. A nakoniec sme zistili, že pila vodu, teplú vodu, ale z kohutíka a tam je najviac baktérií. Čiže v podstate preto stále prizvukujem, že prevarte si tú vodu. Aby nedošlo k tomu, že budú opäť piť ľudia z kohutíka teplú vodu. Možná taky zajímavý dotaz, který bude zajímat naše divačky. Čeho je známka nafouklého bříška u některých žen? No, myslím si, že tak 80-90% žien má s týmto problém a je to práve kvôli tomu, že teda jednak naše potraviny, ktoré sa predávajú v obchodoch, sú nedostatočne výživovo hodnotné a v podstate tie ženy, aj keď nesprávne kombinujú, tak vlastne majú v črevách im chýbajú laktobacily. Čiže tam je to prejav toho, že je potrebné doplniť si tú flóru črevnú, tie laktobacily, aby potom následne sa mohlo pretraviť prijatá strava. Vy také jste napsala, že pokud je strava správně složená, tak pak nemáme chuť třeba na čokoládu, na sladkosti. Určite je to kvôli tomu, že teda každá jedna potravina má určitý obsah cukru. Hovorí sa o glykemickom indexe. A ak prijímame veľmi veľa cukru, či je to v ovoci alebo v čomkoľvek, tak vlastne dochádza, tam, kde je ten cukor vysoký, tak vlastne dochádza k produkcii inzulínu a inzulín je tukotvorný hormón a tento spôsobuje výkyvy cukru. Čiže vlastne kvôli tomu je chuť na sladké a táto strava je zostavená tak, aby tie výkyvy cukru nespôsobovala. Říkali jsme, že jste autorkou 28-denního stravovacího cyklu, můžu to takhle nazvat? No, je to taký program, je to vlastne také premostenie z bežného stravovania k ďalšiemu stravovaniu, ktoré doporučujem. A na vašem webu jsou hodně zajímavé názory na to, když ženy takhle žily a přesvědčilo je to, že je to opravdu pro ně dobré. A dokonce už teď naši diváci sledují i fotky, jak vypadaly před a po. A je to určitě pro vás příjemné číst, že pokud se do toho někdo pustí a věří tomu, tak má takové výsledky. Určite tie výsledky, viete, nemám rada pojem dieta. Dieta je krátkodobý spôsob stravovania a väčšinou slúži na to, aby sa ženy dostali buď do plaviek alebo do plesových šiat. Ako náhle sa vrátia do pôvodných stravovacích návykov, logicky sa vrátia aj tie isté problémy. Čiže ľudia, ktorí pochopia, že teda ak chcú zmeniť ten výstup, je potrebné zmeniť vstup. Je potrebné odhodlanie, vytrvalosť, disciplína, dočkať sa toho konca a vlastne už keď tí uvedomili ľudia, ktorí prídu a vlastne schudnú a vidia, ako sa cítia, ako vyzerajú, zasa má dve možnosti ten človek. Buď pokračuje ďalej, alebo sa vráti do pôvodného stravovacích návykov a vlastne sa vrátia sa aj tie problémy. Títo ľudia, ktorí sú tu v tejto ukážke, tak vlastne veľmi dobre pochopili celý ten princíp stravovania. Už niekoľko rokov sa takto stravujú. Jedna z vašich pisatelek se vás ptala, co má dělat, když měla alergii na jablka, mrkev, ořechy. Vlastně to jsou ty snídaně dost časté, které doporučujete. Tie raňajky, ktoré doporučujem, sú tam kvôli tomu, že teda obsahujú základné antioxidanty. Mrkva je A vitamín, jablko je C vitamín, orechy sú E vitamín. Toto sú základné antioxidanty, ktoré chránia bunku. A ak si ich ženy upravia tak, ako to tam doporučujem, nechajú to chvíľočku postať, tak myslím si, že tú alergiu nebudú mať. Nech to skúsia s malinkým množstvom. 90% ľudí mi píše, že teda nezareagovali. Možná jedna taková praktická rada, když už jsme v tom, věříme tomu, chceme se takhle stravovat, jedeme někam na dovolenou, jak si poradíme?
Tak ja som zástancom krvných skupín. Veľa našich, aj možno, že vašich odborníkov toto neuznávajú, ale myslím si, že o niekoľko rokov, keď to dokážu nejaké veci, tak vlastne aj oni budú súhlasiť s tým. Tak ja radím, aby sa riadili práve výberom potravín, ktoré sú prospešné pre krvnú skupinu. A nie je absolútne problém preto, lebo sú ženy, ktoré mi píšu, že dokonca prešli 28 práve na dovolenke, kde bol all inclusive a kde si mohli vybrať všetko a napriek tomu dodržiavali ten stravovací systém. Preto, lebo vedeli, že teda čo očakávajú a chceli to dosiahnuť. A dosiahli to. Moc vám děkuji, paní Marčinková, za to, že jste přijala účast v tomto pořadu hostovně. Veľmi pekne ďakujem, Maja. Děkujeme za pozornost, mějte se moc hezky.